To sa hocikedy nestáva. Malí piataci, školáci z Trstenej mieria priamo do meky filmového umenia, do Hollywoodu, do filmových štúdií a zaslúžene. So svojím vlastným filmom o ekológii 3 malé herečky a 2 herci, ktorí sú zároveň aj kameramani, vyhrali spomedzi takmer 700 filmov z celej Európy. V Hollywoode budú súťažiť so svojou prvotinou medzi 6 najlepšími detskými filmami sveta. Tento najmladší európsky tím zo Slovenska sa čoskoro dostane na hollywoodske plátna, a to medzi 6 najlepších filmov sveta. Deti z Oravy ukázali, že nie sú žiadne béčka. V Hamburgu so svojím filmom zvíťazili medzi 26 krajinami. Slovensko sa zapojilo prvýkrát do súťaže Kid Witness News. My sme mali tú možnosť, že sme boli vybratá škola. A vyzeralo to asi takto. Školáci vymýšľali, nakrúcali a strihali. Tá kamera je dobrá hlavne preto, lebo sa dá dať na plece bez toho, aby sa nám hejgala. Znečisťovanie zemegule znázornili na torte, čím poukázali, ako sme si našou činnosťou ničili zem v minulosti a teraz. Nakrúcanie počas treskúcej oravskej zimy bolo ťažké. Sme sa veľmi triasli. Decká si však na tortovej zemeguli pochutili. Torta bola dosť dobrá. Žiaľ, podľa pravidiel súťaže, do Ameriky nemôžu ísť všetci 5. Iba tieto 2 piatačky mieria do Hollywoodu. My 2 by sme chceli byť veľmi herečkou. Keby si vás nejaký režisér všimol, čo urobí? Asi by sme zapozovali pred kamerou, to je naša spečiaritka. Tried zvlášť odpad, sklo, papier, plasty. Nie nič, ale zachovaj! Z Trstenej pre televíziu, Eliška Prečová. Malým filmárom držíme palce. A vám prajeme pekný večer. Dovidenia. Dovidenia.